Ahojte všetci, vítam vás u dnešného ďalšieho nového videa z hry The Hunter Call of the Wild. Som na mape Rancho de la Rojo. No a dneska pokračujem v grinde na jeleníka ušatého. Pokým ho nezískam teda diamantového, tak dovtedy to neprestanem loviť. Takže dúfam, že sa dneska pošťastí a dneska mám pre vás nezostriané videjko, aby ste videli, že čo ako lovím. Je tu trojka, jednička, dvojka, dvojku nebrať. Takže môže ísť tá trojka teda. OK, tak ten padol i hneď. Tento to dostal asi na srdce. Nie som si celkom istý, takže sa tam presuniem. Keďže tu bol len jeden na výber, Mm -hmm. Tak ukáž sa, kde si. Tak ty si nemal šancu. OK, srdce pľúca výborne. Takže presuniem sa teda ďalej, semka na spodok. Snáď ma tu niečo počká. No, a mám tam... Mám tam trojku. A tam hore to je dvojka, to je nič. Toto je tiež dvojka. Tak tu trojku teda strelím. Trojky, štvorky treba strieľať určite. Samozrejme môžete aj dvojky strieľať, ak nie je čo iné streliť. Ale je väčšia pravdepodobnosť, že čím väčšie číslo budete strieľať, tak to sa vlastne nie že znásobí, ale to čo je, keď som ho strelil pekne. <laughs> Videli ste to? No ja si myslím, že to dostal prvýkrát dobre a nezareagoval vôbec na to. OK. Takže keď budete dvojky strieľať často, tak je veľká pravdepodobnosť, že z toho budú nejaké väčšie čísla ako je 3 až 4. Ale keď budete strieľať tie štvorky, tak z toho si myslím, že veľmi e, menšie čísla nebudú, ale skôr tie väčšie, čiže peťka príde. Takže práve preto strieľam len trojky, štvorky. A môžem sa sem presnúť, ale ja som si jeden stan odtiaľto zobral, tuto. A položil som si osemka niekde hore, tuto. A tu som si vytvoril vlastne novú zónu. A ešte by som mohol tento stan zobrať. Lebo tu aj tak nelovím, ale e, viem, že v prvom kole, v prvom videu, ktoré som natočil s týmto jeleníkom, tak som tu strelil sa mi zdá, že jedného alebo dvoch. No a už som tu dlhší čas nebol, tak to môžem teda skontrolovať. Že čo tu mám? No tu som predtým mal tých jeleníkov, ale teraz tu nevidím nič. Som tam mal samé dvojky a trojky, sa mi zdá, toto je a to je nová zóna, toto sú úplne noví. No, výborne, trojka a dvojka, ale to sú samotári, takže tých strieľať nebudem. A tu by mal byť jeden samec alebo samica. Samec dvojkový. Ó, a pozrite na to. Tak toto to je už stádo. Neviem, či sa to nepresunulo náhodou sem. Ale nemám tam stan. Na tomto jazere, vravím, ani nelovím, ale viem, že ešte jedna zóna je tu kde som vlastne, kde sa nachádzam. Takže skontrolujeme ešte aj to teda. Len sa musím vzdialiť na nejakých 200 metrov, aby sa mi objavili tie zvieratá. Lebo pokiaľ som vlastne na ich zóne, tak sa oni neobjavia. Takže chvíľu to potrvá, ale za skontrolovanie to stojí určite. A ak tu nič teda nebude, tak ja zoberiem ten stan, a dám si ho na jedno miesto, ktoré mám vyhľadnuté. Zajac samec. A rozšírim svoje lovecké zóny, teda ďalšou novou zónou, ale tam nič není. Stadia to sa presunuli asi tam, kde ich je teraz viac. No čo, je tam už niečo? No, už sa tam objavili, OK. Takže sa tam môžem pomaly vrátiť. Videl som tam trojku. No, kde ste? Tu ste. Ó, to čo tam je? No ty krása! Peťka s hodnotením 290 až 351. Tak toto je akože troll ako vyšitý, ale človeče. Kto vie, odkedy tu už ten Peťkový je? No ja som tu už akože dlho nebol a dlho som tu ani nelovil. To vám musím povedať. Ale dobre, že som prišiel vlastne skontrolovať toto miesto. Lebo nakoľko som tu mal len stále ten jeden stan, tak sa mi nechcelo vlastne behať. Väčšinou to tak robím, že jeden stan na jednej zóne a druhý oproti. Aby som vlastne mal to rýchle presúvanie, rýchle cestovanie. No tie trojky som tu mal, ja som tu vtedy strelil asi jedného alebo dvoch trojkových sa mi zdá. No, pozrite, čo sa mi objavilo, peťkový. No ale ten predošlý, v predošlom videu, čo som pridal naposledy, tak ten mal hodnotenie 308 až 369. No, a tento má len 290 a 351. Akože ja nevravím, že to nemusí byť ten diamant, je to potenciálny diamant, lebo je to aj najvyšší level, ktorý môže byť e, 5 médium u tohto jeleníka. Takto ja, ja sa s tým takto nebudem hrať. <laughs> Neviem, či ho takto strelím, ak sa mi to podarí cez ten krík. Lebo ja si myslím osobne, že to bude troll, takže preto už nebudem riešiť také ako s predošlým že Sandberg 454 a ja neviem čo, <laughs> priplaziť sa k nemu. Takže som to takto rýchlo spravil, potvrdím a beriem stan a idem teda ďalej. Samozrejme som zvedavý, čo to bude. Skúste si vytipnúť, má oveľa menšie hodnotenie ako ten predošli. ale nič, je, nič nie je nemožné. Som zvedavý, no farbu máku grey. Nie, brown, hnedá. Takže hnedý, jeleník, ušatý. Tak sa mi ukáž, som na teba zvedavý. A som len zvedavý, že odkedy si už tu vlastne. To by ma akože zaujímalo. No ale nevadí, objavil som ťa, tak sa ukáž. A je to tam ľudia, toto není možné. Tak na toto som ani nemyslel, že toto bude práve ten diamant, ma hodnotenie 317,12 a na diamant treba tých 312. Takže akože len tak tak, je to ten diamant, ale ráta sa, je to diamant, takže moja misia skončila. Green môžem ukončiť. Takže vyzerá to tak, že tohto si pôjdem asi vystaviť, ale neviem, či teraz v tomto videu viem že tam mám ešte nejakého moriaka čo som vtedy po ceste strelil, dostal to tesne vedľa srdca tesne, tesne, troška keby som viac mieril do predu, tak by to mal na srdci na 100% ale nevadí, ráta sa, dostal to do pľúc. takže môžem pokračovať v love aby nebolo také krátke video aha, už sú tam, takže sa nepresunuli len som bol veľmi blízko a preto sa mi vlastne oni neukázali. A teraz som už viac ako 200 metrov od nich, tak sa mi samozrejme tam spawnli. OK, takže len tak z princípu môžem obejať tie jazera obvykle, ktoré vlastne navštevujem pravidelne, kde mám vlastne ten grind. Takže to ešte obhliadnem, skontrolujem. Úlovok dnešný, Mám ho tu a mám tam ešte toho moriaka teda. A ešte tam mám aj nejakého bieloho stojelenčeka, ktorého tiež potom vystavím. Čo máme tu na tejto strane? Niečo tam prebliklo. Čo to je? Jelení gušatý trojkový a ten druhý ďalší trojkový. No a to vyzerá, že sú tam úplne sami. Takže tých nebudem riešiť. Čo táto druhá strana? No, tam niečo za ním je, za tým malým. Ale neviem čo, dvojka. To je niečo veľké, štvorka, OK. No, tak akože aj tá štvorka by mohla byť diamantová. Lebo to hodnotenie malo cez 300. Ale skôr si myslím, že nie, určite nie. Samozrejme ostrelím, necháme sa prekvapiť. Pozriem ešte na túto stranu. A tu ma čaká... Uh, tu ma nečaká nič teda. <laughs> Nevadí. Tak strelím možno jedného, alebo ani jedného, neviem. Tu sú len také malé kúsky. Ale tam ten štvorkový, ten vyzerá celkom zaujímavo. A má aj dosť veľké tie lopaty na hlave. Skúsim ho takto nejak. Čakaj naspäť. virant, Prilákam si ho, aby sa otočil. OK naspäť Kenning a poďme na to. No, padol í hneď. No len ja som použil Kenning. Špatnú zbraň, nevadí. Nevadí to. Jedného diamanta už mám. A tuto. Hm, to. to ani strieľať nebudem. To sú všetko už len dvojky. A nestretol som sa s jednotkou. Samec jednotkový. Takže možno jednotkový samec ani neexistuje. Aj keď možno keby som troška dlhšie lovil, že by pokračoval tento grind, tak by sa mi možno objavil nejaký e, leucistický alebo strakatý alebo ten jednotkový, ja neviem, je to možné. Ale ja končím s týmto videom vlastne s grindom a budem loviť niečo iné. Takže teraz si ideme potvrdiť teda tohto. No, tak to parožie má celkom pekné. No a ne, nebol by to aj tak, keby som aj použil zarzu, tak by to bol len nejaký goldík. OK, takže... E, inak malo do hru vlastne, malo to do hru, keď som strieľal tých jelen, jelenčekov bielochostých. Ak si spomínate, tri videá dozadu tak práve na tomto mieste som strelil nechťať samicu a prišiel som na to, že sa mi vlastne rozdelilo to stádo semka, kde idem teraz momentálne, tak jedna polka vlastne kvôli tej samici sa presťahovala zrovna na toto miesto, kde som momentálne tu. Takže vlastne tu mám dve zóny. Tam, kde je trojnožka, kde sa pozerám a vlastne tu, kde som. Takže som si presunul stan a mám vlastne momentálne dve zóny aktívne. Čomu som rád a nemusím tam aspoň strieľať to veľké stádo, čo som tam mal na kope, pretože jeden výstrel a ostatné, ostatní samci vlastne utiekli a nemohol som ich pekne strieľať, takže takto som aj radšej, keď sa mi rozdelilo to veľké stádo, teda na dve skupiny, na dve zóny. A čo ty? Dvojkový. To strieľať nebudem, ale tam ďalej. No, on jednička, trojka. A toto, to je ďalšia trojka. No dobre, tak strelím aspoň tie dve trojky. Ak sa mi neodplaší jeden z nich. Neviem, ktorého mám skôr streliť, ale tento je ďalej, takže ten by to nemal počuť, keď tohto strelím. Že je tam za stromom, takže to bude tak natesno a plus ešte je na nejakých 300 metrov. Ale nie, nepoď bližšie. Myslím si, že to dostal. Dostal to, OK. Takže teraz tento druhý. A ten je úplne, že v kľude. Kalm. Už teraz má síce flaying, že uteká. Ale mám ich obi dvoch, takže to sa ráta. Kto vie, možno je, sa mi objaví ešte ďalší peťkový <laughs> v tomto videu. Neviem. Strelil som nejaké štvorky. Trojky. Peťka padla. Čo je za mňa super. No tak tento to dostal parádne. Ale najskôr potvrdím tohto, čo svieti na modro. OK. Pľúca. Výborná. A ten druhý je. Už ťa vidím. Už ťa vidím. Už ťa mám. To bude nejaký blondiáčik. Tak poď striebro. No, možno by to bol aj nejaký gold. OK, takže sa presúvam teda sem. Snáď ma tu bude niečo iné čakať ako tie dvojky v minulom videu. No, čo tam máme? No, skoro tam nič nemáme. Jedna dvojka, druhá dvojka a nejaké dve, tri samice. To je akože dosť smutné, takže sa môžem presunúť na moju novú zónu, kde som vlastne lovil. A uvidíme, čo ma čaká tu. Už mi niečo tam dáva varovný, ale to bude asi ten jeleník, lebo som vlastne tu dosť blízko pri zóne. Tu by mali byť nejaké tri zóny na tomto jazere, to by mala byť prvá a je tu dvojka dvojkový a, a nič hm, Druhá zóna no a tu je viac čo to je tam by mala byť niekde tretia tuto na kraj tu ale momentálne tam nevidím nič Toto sú samice. Tie ma nezaujímajú. No asi tu nemám nič. Dvojka. Ale možno, že sú tu niekde za stromom, ale neviem. Na 100% som si nie istý. Takže to ľudia tak spravím, že sa presuniem teda na začiatok. A myslím si, že to môžem teda aj ukončiť. Nakúknem samozrejme ešte sem, čo ma čaká tu. Ale tu keďže som nedávno strieľal, tak tu asi nič nebude. Nie ľudia. Takže tu nič nemám. Takže si môžem prestaviť čas a tento grind teda ukončujem a nastavujem si čas na 9.39 trebars. A to bude práve ten bielochostý jelenček. Takže možno budem pokračovať v grinde na grejtva na bielochostého jelenčeka. Jelenčekov tam mám ale to si už nechám na ďalšie video. Takže majte sa pekne. Čaute.